funguje. Milé dámy, vážení páni, ja vám ďakujem, že ste prišli na toto naše stretnutie pri príležitosti jednak aj vyhodnotenia, s niektorými sme sa stretli takto v decembri 23. roku, kedy sme vlastne otvárali projekt Silný hlas osamelých rodičov. A dnes my sme jednak vám chceli povedať, že kam sme doplávali alebo dopluli za to celé obdobie, čo v podstate bol rok aj koľko mesiacov, Veronika? Rok a pol. A jednak by sme chceli s vami aj pozdieľať vaše skúsenosti k tejto celej téme osamelých rodičov, jednorodičovských domácností. Na začiatok možno troška organizačne. Na niektorých sedadlách sú mikrofóny. Toto stretnutie je streamované online. A chceli by sme vás teda poprosiť možno aj také nejaké kolečko, lebo možno sa ani navzájom nepoznáme medzi sebou niektorí, že keby ste si zobrali mikrofóny a povedali niečo viacej o sebe. Ja začnem. Moje meno je Eva Marková, som zakladateľka organizácie Jeden rodič a kolegovia, ktorí sú tu v tíme, tak sú v podstate na rôznych pozíciách. Odozdám slovo Veronike, ona je projektová manažérka. Páči. Dobrý deň, ja som Veronika Kačmarová, my sme spoločne komunikovali v procese prihlasovania a teda som projektová manažérka, mám na starosti tento projekt Silný hlas osamelých rodičov, vďaka ktorému sa tu stretávame. Aj sme zrealizovali za to posledné obdobie viacero zaujímavých aktivít a teraz poprosím vás, a bude to také aj príjemnejšie, keď budeme sa navzájom poznať, tak kto má vedľa seba mikrofón, tak môžete si ho podávať, ja podám aj tento svoj. Ďakujem pekne. Moje meno je Eva Tárnok. Pôsobím ako regionálny preventista koordinátor na Ústredí práce, sociálnych vecí a rodiny v poradní komplexnej pomoci. A pôsobím tu asi od 1. decembra a robíme všeho chuť, čo sa týka psychologickej poradne, ekonomickej, právnickej, sociálnej. Takže toto je teda moja práca, moja vízia tu. Ďakujem. Dobrý deň, volám sa Ľuboš Koller, som sociálny pracovník poradne komplexnej pomoci v Bratislave. Ako povedala kolegyňa, robíme všetko s dospelými ľuďmi od 18 rokov. Dobrý deň, moje meno je Sonia Straková, ja som zo spoločnosti Tesco Stores. Naša spoločnosť sa už niekoľko rokov venuje téme diverzity, inklúzie a rovnosti a máme zamestnanecké skupiny, jednou z nich sú aj starostlivosť o blízkych a v rámci tejto skupinky veľká skupina jednorodičia. Ja pôsobím ako people partner aktuálne v distribúcii. Mala by to byť aj moja kolegyňa, ale má iné povinnosti, pani Richterechová. Tak dúfam, že bude pre mňa veľkou inšpiráciou a naberem nejaké veci, môžeme implementovať do firmy. Dobrý deň, moje meno je Peter Šúry, som zo spoločnosti Abdežené. S kolegyňou sme tu ako zástupcovia medzinárodných skúseností našej materskej spoločnosti, ktorá v rámci Európy pracovala alebo je realizátorom viacerých projektov, kde si je distribuovaná pomoc účelová aj konkrétne na jednorodičov v krajinách, kde je kategória jednorodiča definovaná v zákone. Dobrý deň, takže Anna Lašová, tiež zo spoločnosti Abdežené. Ako povedal kolega Peter, otázky jednorodičov sa venujeme nielen na Slovensku, ale aj v rámci celej skupiny a myslíme si, že je zaujímavé vždy zdieľať skúsenosti a to, čo už sa niekde inde podarilo. A tiež aj u nás je jednorodič jedna z tém inklúzie a jedna z tém, ktorým sa venujeme v rámci zamestnaneckých programov. Dobrý deň, ja som Andrea Kovalčíková, Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, odbor rodinnej politiky a štátnej sociálnej podpory. Ja som tu teda ako náhradnička za moju pani riaditeľku, ale tak samozrejme dúfam, že budem prínosom, lebo tejto téme sa venujeme, participujeme hlavne na zadefinovaní teda jednorodičovskej domácnosti. Dobrý deň, moje meno je Ingrid Čovčiková, pracujem na úrade komisára pre osoby so zdravotným postihnutím na referáte maloletých ako právnička. Dobrý deň, moje meno je Lenka Kojšová, ja som zamestnanec Deutsche Telekomu
A v rámci našej firmy máme tiež rôzne skupiny, ktoré sa zaoberajú diverzitou a inklúziou a jednou z nich je aj Family Power a ňou som teda členkou. Dobrý deň, moje meno je Nikola Fejková, som tu za Združenie miest a obcí Slovenska a pôsobím ako odborný expert pre oblasť sociálnych vecí a zdravotníctva. Dobrý deň, moje meno je Katarína Prigodová, ja som tu z organizácie Jeden rodič. A som nová kolegyňa, budem mať na starosti Trnavský kraj ako PR koordinátorka pre tento kraj, čiže budem pomáhať jednorodičom v Trnavskom kraji. Dobrý deň, moje meno je Katarína Kudravá, ja som z Ministerstva financií, sekcia daňová colná a daň z príjmov fyzických osôb. Dobrý deň, moje meno je Patricia Kanková, ja som z Ministerstva školstva, konkrétne z kancelárie štátneho tajomníka a pod nás spadá sekcia národnostného inkluzívneho vzdelávania. Tam sa rieši problém rannej starostlivosti, kde vlastne celkovo riešime problém generačnej chudoby a veľmi nás zaujíma táto téma, radi veľmi podporíme samozrejme rôznymi výzvami alebo či už sa dá prihlasovať rôznymi žiadosťami o granty. Tak asi v skratke. Moje meno je Katarína Janiková, ja som z úradu komisára pre deti. Síce ja nie som ten človek, ktorý tu bol v tom decembri 2023, asi tu bol môj kolega Otto Brixy, myslím si, ale nie som jeho zástupkyňa, ale bola som menovaná, že budem do tejto skupiny chodiť. My sa tejto problematike na úrade komisára pre deti venujeme, sa stretávame s jednorodičmi a je tiež v našom záujme, aby táto skupina ktorá není nejako aj zákonne upravená, aby sa táto skupinka upravila, aby im bolo poskytnutá adekvátna pomoc. Dobrý deň, ja som tiež z úradu komisára pre deti, volám sa Barbara Skalová a na úrade robím odborného pracovníka, tiež sa venujem deťom a tieto všetkým veciam okolo detí. Dobrý deň, volám sa Slávka Vojteková a pracujem v občianskom združení Návrat ako terénna sociálna pracovníčka už cca 14-15 rokov. A teda značnú časť našich klientov tvoria jednorodičia. Dobrý deň, moje meno je Miroslava Šemberová, som z nadácie JNT. V nadácii máme nosnú tému ohrozenú rodinu s deťmi a teda jednorodičovské rodiny ku nám patria. Dobrý deň, volám sa Vierka Mamojková, robím tiež v nadácii JNT a téma je pre nás rodinná politika asi najviac. Snažíme sa podporovať teda rodiny s deťmi a je nám ľúto, že tých jednorodičovských nám stúpa. Vaše také úvodné predstavenie. Na teraz by sme vám asi povedali výsledky jednak prieskumu a jednak niektorým, a myslím si, že opakovania nikdy nie je dosť, tak si poďme povedať niektoré také základné veci. Asi všetci viete, že kto sme, tak to nebudem predstavovať. My sme sa tak, nie že nominovali, ale počas tých 6 rokov, v ktorých fungujeme, tak sme vyvinuli taký ročný program komplexnej pomoci a sprevádzania. To slovo komplexné je veľmi dôležité, pretože jednak toho rodiča sprevádzame od sociálnych pracovníkov, toho úvodu, plus psychológ, plus životný coach, plus ekonomický poradca, kariérny poradca, ale aj právnik. Ale súčasťou toho celého je práve aj potravinová humanitárna pomoc, pretože na to, aby sa nám rodič zapol do toho ročného programu pomoci, tak ho potrebujeme či už ošatiť, alebo nakrmiť, a aby začal nejakým spôsobom fungovať. My sme v podstate z číslach za tých 5 rokov spravili 45 000 hodín poradenstva v oblasti zamestnanosti, terapie a vzdelávania. Fungujeme už tých 6 rokov a našim cieľom je zlepšenie rodinných vzťahov, sociálneho komfortu a pracovnej nezávislosti práve pre cieľovú skupinu osamelí rodičia, pretože jednorodičovstvo je súbor viacerých problémov, ktoré sa dejú v tom živote osamelého rodiča naraz. Nie je to len z hľadiska nejakých sociálnych väzieb, ktoré sa pretrhnú, nie len z hľadiska, že rodič, keď ostáva sám na tú starostlivosť a na výchovu, tak je otcom aj mamou súčasne naraz. A rovnako to nemôžeme len vytrhnúť, že ideme hľadať prácu tomu rodičovi, lebo on keď v podstate to nemá doma
zorganizované, nemá nastavené nejaké domáce pravidlá, alebo teda to všetko musí prestaviť, pretože je na tú starostlivosť a na výchovu sám, tak práve v rámci toho ročného programu mu s týmto všetkým tomu rodičovi pomáhame. A o čo sa teda snažíme, a ja som veľmi rada, že ste všetci takto sem prišli, pretože táto téma a tá vízia, myslím, že je pre nás všetkých spoločná. Chceme dosiahnuť systémové zmeny. A nie len systémové zmeny pre ľudí, ktorí padajú do chudoby, čo je 180 000 ľudí, v ktorých je asi 270 000 detí, ale my chceme pre všetkých tých, ktorí vyšli v podstate z posledného ščítania obyvateľstva, tých 360 000 domácností, dosiahnuť práve tieto systémové zmeny. Aby v podstate rodič, ktorý sa ocitol v kríze na začiatku toho jednorodičovstva, aby nám neprepadol práve do tej chudoby. Že neházme tie problémy, až keď sú vyeskalované na takú mieru, že celú spoločnosť, nie len štát, samosprávu, ale celú spoločnosť, v podstate ten reštart a to znovu oživenie tej celej rodiny v podstate stojí viacej peňazí po tej ekonomickej stránke, psychickej a všetkých. Čiže to si myslím, že sa v tomto bode asi viacerí všetci zhodneme, že to je to, čo chceme dosiahnuť. A robíme to preto, že aby v podstate tí osamelí rodičia mali dosiahnuť nejaký lepší život, sebadôveru. A ešte predtým, než som vlastne uvažovala o založení takejto organizácie Jeden rodič, tak som síce vnímala okolo seba, že som v mojej rodine alebo v okolí stretávala osamelé matky väčšinou, ale vôbec som si neuvedomila, že aký vlastne ten problém môže byť rozsiahly. Až vlastne vlastná skúsenosť, ktorá je neprenositeľná, tak mi ukázala to, že je to každodenná výzva. A tí osamelí rodičia sa môžu v podstate, a každodenná výzva napríklad vyzerá takto, že musíte byť aj mamou, aj otcom, a jednak, že sa s láskou chcete postarať o svoje deti a byť aj nežná, aj ženská, ale rovnako musíte vedieť aj niečo prišrobovať, privrtať a urobiť aj analyticky vyhodnotiť, čo teda treba v rámci kritického rozmýšľania rýchlo opraviť a zmeniť, tak aby v podstate ste nestiahli so sebou do nejakých väčších problémov aj svoje deti. No a pre otcov je to rovnako výzva, pretože v rámci tých 6 alebo počas tých 6 rokov máme u nás v organizácii aj otcov, ktorým pomáhame a oni sa učia zapletať vrkoče, piecť, variť a x ďalších vecí, ktoré je pre mužov nie až tak veľmi štandardné. My sme za tých 6 rokov sa pokúšali aj pomenovať, že to je vlastne tá jednorodičovská domácnosť. A inšpirovali sme sa jednak zahraničím a to ďakujem aj niektorým ľuďom, ktorí tu sedia a myslím si, že môžeme povedať, že sme partneri, lebo veľmi nás inšpirovalo to, ako to majú vlastne takúto jednorodičovskú domácnosť zadefinovanú, či už vo Francúzsku, to práve ďakujem Aničke a Petrovi, ktorí ma vlastne takto usmerňovali, alebo aj v iných krajinách, kde sa to celé podarilo, kde sa po desiatkách rokov podarilo vlastne priniesť systémové zmeny na úrovni štátu, ale aj samosprávy. A koľko ich teda, ja som už spomínala, že ich je takmer 360 000 a v nich žije 510 000 detí. Počet neúplných domácností sa v podstate od roku 61 až 6 násobil. Presne ako povedali kolegyne a dámy z JNT nadácie, je to extrémny nárast. A to, aké vzory naberajú deti, kde sa jednoducho na nich prenášajú rôzne transgeneračné prenosy z toho, čo vidia vo svojich domácnostiach, vo svojich rodinách, ktoré môžu byť aj úplné, ale už tá ďalšia generácia kľudne môže byť neúplná. My sme to zatiaľ tak vyhodnotili, že ak chceme pomôcť rodine, nie len jednorodičovskej rodine, ale celkovo aj rodine, tak musíme pomôcť rodičom. A my sa síce zameriavame na osamelých rodičov, ale myslím si, že spoločným cieľom je to, že aby aj z tej jednorodičovskej rodiny časom vznikla buď úplná zošívaná nejaká rodina, alebo aspoň aby tým deťom, ktoré vyrastú, budú si chcieť založiť rodiny, aby sa im vlastne nezopakovalo to jednorodičovstvo, pretože je to náročné.
Je to náročné na time management, na psychiku, na ekonomiku, na x ďalších vecí. A čím dlhšie ste v podstate v jednorodičovstve, tým aj tých životných síl viacej ubúda a môže sa kľudne stať, že budete schudobnievať. Čiže tomuto by sme chceli nejako, možno tie dopady toho jednorodičovstva buď zastaviť a znížiť, ak by sa dalo. Možno to uvidíme spoločne, keď sa s všetkými spoločnými silami do toho dostaneme až za niekoľko desiatok rokov alebo generácií, ale keď s tým nebudeme nič robiť, keď budeme len rozprávať o tom, že áno, problém je veľký a opakovane problém je veľký a nič nebudeme robiť, tak sa vlastne nikam nedostaneme a to sa bude celé prehlbovať. Ako som už spomínala, medzi tými osamelými rodičmi sú aj otcovia. Nám vyšlo, že 14,5% je osamelých otcov a tých matiek je 85,5%. Aké je osamelé rodičovstvo? Možno sa ešte takto spýtam, že je tu niekto z vás prítomných aj, Katy, viem, že ktorá sama vychováva deti a starostlivosť? Aj vy ste sama. Chcete nám pozdieľať, že aké to je? Že máte síce prácu, máte postavenie v práci, ale že aké je byť takto rodičom? Vy ste aktívny rodič, nie ste v hmotnej núdzi, ale i napriek tomu. Tak nie som jednorodič úplne od začiatku. Zhruba deti mám teraz puberťákov a teda, ako sa hovorí, malé deti, malé starosti, veľké deti, veľké starosti, tak na tú psychiku a výchovu, keď ich chcete dobre naštartovať do života, ešte náročnejšie. My sme boli úplná rodina a ďalší problém v spoločnosti a prečo sa nám rozpadla, bol alkoholizmus manžela. Takže musela som s deťmi, keď mali 10 a 9 rokov, odísť. Takže som bola posledné 4 roky už ako keby sama, zobrať si hypotéku v 45 rokoch, takže do dôchodku. Takže áno, je to finančne aj fyzicky a psychicky náročné. Našťastie som tá šťastná v tom zmysle v tejto situácii, že mám rodinu a dobrých priateľov okolo, aj firmu, v ktorej robím, spoločnosť, ktorá takýchto rodičov akoby podporuje. A máme takisto nadáciu Tesco Aniel, z ktorej som aj ja dostala finančnú akoby pomoc, takú akoby jednorazovú injekciu. A tak, takže toto je Môžem sa spýtať, že koľko rokov ste takto sama? 4 som takto, takže len deti ešte stále majú jeden na základnej, jeden prvák na strednej, takže tie najťažšie roky, ktoré už teraz vidím, že a tiež ich mal to dopad aj na nich, na ich psychiku, pretože sa im rozpadlo to pocit toho bezpečia, tej rodiny, toho zázemia. V tom takom citlivom veku som ich musela zobrať preč, pretože nechcete vychovávať deti v takom prostredí. A boli to vymodlené deti, ktoré sa nepočali teda akoby prirodzene, takže ste si vytúžili nedielňatka narodené a zrazu sa vám rozpadne takto domček z karáda a musíte proste ísť ďalej a chcete im dať to najlepšie, čo viete. Takže deti takisto, ale žiaľ Bohu, čo je zase generačný problém mladej generácie, že majú psychické problémy a tak na mojich deťoch sa tiež aj táto situácia ako keby nejakým spôsobom podpísala. Takže je to náročné. Ďakujem veľmi pekne za zdieľanie. Ja si myslím, že takto verejne rozprávať o tom, že aké to je, si zaslúži aj možno potlesk a ocenenie toho, lebo my máme... Áno, pardon. Ja som tiež samo rodič, a nie úplne v takom slova zmysle, ale tiež už teda s partnerom nie sme spolu, sme sa rozišli, keď mala dcerka nejaké 2 roky a teda máme naozaj veľmi dobré vzťahy, ale tak si uvedomím, že aké mám obrovské šťastie, že mám takú skvelú rodinu, skvelých priateľov pri sebe, pretože som sa naozaj dostala do takého bodu, kde som úplne zistila, aké to je byť sama a aké je to ťažké, či už po psychickej stránke, starať sa, vychovávať, pracovať, zabezpečovať všetky veci okolo domácnosti a všetko. Je toho strašne veľa a teda aj sa stretávam s rôznymi známymi matkami, ktoré sú tiež samoživiteľky a bohužiaľ také šťastie ako ja napríklad nemajú a majú aj dosť zlé vzťahy v rodine alebo
partner ich neplatí žiadne alimenty a naozaj, že majú to veľmi ťažké a preto by som aj vám teda chcela poďakovať, aj keď ste vy hovorili, že ste tiež samoživiteľka, takto ste sa k tomu aj dostali, že takto, že ste na to nezabudli aj na tých ostatných, že sa naozaj že snažíte aj takto myslieť na tých, ktorí sú proste tí slabší a nejak im pomáhať, že naozaj je to veľmi pekné, čo robíte. Takže takto za všetkých rodičov, ktorí sa sami starajú, vám ďakujeme. Ďakujem. Nebolo to preto, že by som hľadala niečo fancy alebo nejaké ľúbivé, niečo pekné. Bolo to vyslovene o prežití. Hľadala som riešenia pre samú seba a z tohoto celého vzniklo. My aj preto máme v podstate tú jednotku v tom logu a okolo sú tie hviezdičky, lebo pre nás je v podstate každý jeden osamelý rodič hviezdou a mala by ho spoločnosť nejakým spôsobom oceniť. Ako som už spomínala na začiatku, že či už zo strany štátu, alebo samosprávy, alebo aj spoločnosti sú veľmi vnímaní osamelí rodičia iba tí, ktorí sú na hranici chudoby, tí, ktorí sú v nejakej hmotnej núdzi a že tým treba nejako pomazať. Takže tu ste videli, a ja som súčasťou toho, existuje stále viac a viac, alebo vzniká stále viac a viac prípadov zo strednej triedy, ale aj z vyššej triedy, kde jednoducho ten človek je aj vzdelaný, že má aj vysokú školu a nie len možno jednu, aj napriek tomu sa tá rodina rozpadne a sú tam opakujúce sa problémy, ktorý nie je len jeden, že je to psychológia, hej, alebo rozvoj rodičovských zručností, ale súčasne s tým vzniká proste viacero problémov, či už v práci, alebo ako prestaviť tú ekonomiku domácnosti, alebo v podstate vyhľadať si a dokázať aj advokovať svoje práva na úrovni štátu, samosprávy, ale aj zamestnávateľov, že teda som sám, ale nechcem, aby ste ma brali, že som chudák a teraz ma ľutujte, ale ja potrebujem možno len pochopenie, napríklad. My sme, ako som už spomínala, v podstate v tom decembri 23. roku si vás zavolali, že spúšťame sa do projektu Silný hlas osamelých rodičov. Perfektný názov. Netušili sme, čo to všetko so sebou prinesie. Koľko ľudí dokážeme osloviť, koľko inštitúcií a ako nám to zmení životy a eskaluje či už do parlamentu, do Národnej rady, kde sme v marci mali prezentáciu, alebo nás to v podstate posunie až do nápadu k národnému projektu, kvôli ktorému ste aj niektorí možno prišli a budeme sa o tom rozprávať. Čiže Silný hlas osamelých rodičov nám priniesol oveľa viac, ako bolo pôvodne napísané v tomto projekte a odozdám kolegyni slovo Veronike, ktorá je projektová manažérka a chcela by vás previesť tým, že ako sme postupovali v rámci tej advokácie, nejaké stratégie a čo všetko sme preto proste museli spraviť a akú daň sme aj za to zaplatili možno. 2 roky dozadu sme napísali tento spomínaný projekt. Bol podporený vďaka German Marshall Fondu z ich teda prostriedkov s tým, že projekt bol na 22 mesiacov, akurát o mesiac bude končiť a my sme si tam nastavili viacero aktivít. Jedna z nich časťou bolo v každom krajskom meste urobiť regionálne stretnutie, kde sa budeme rozprávať o potrebách osamelých rodičov. A v Bratislave okrúhly stôl taký úvodný, niektorí z vás na ňom boli, a teraz tento záverečný. A ďalšou tou projektovou aktivitou bolo posilniť osamelých rodičov, aby oni sami dokázali advokovať tie svoje práva. Mali sme na to aj také školenie pre rodičov, s tým, že v priebehu projektu sme zistili, že tí rodičia sú natoľko zaťažení tým svojim bežným životom, ako už sme aj skôr teraz spomenuli, že neboli toho úplne schopní, lebo chce takú vnútornú silu, aj musí byť ten človek taký stabilizovaný, aby o tom vedel tak verejne hovoriť, napríklad na tých regionálnych stretnutiach, za čo som veľmi vďačná, že niektoré tie poväčšine mamičky prišli a odprezentovali tam svoju takú životnú skúsenosť, aj povedali, čo bolo možno pre nich ťažké, čo vnímali, že by im bolo svojho času pomohlo, alebo ešte aj teraz, ak boli v tej náročnej situácii ešte teraz.
Takže to bola taká druhá časť. A popri tom sme urobili 2 prieskumy, kde sme vlastne zisťovali medzi osamelými rodičmi, a čo by potrebovali, a akým spôsobom žijú. Zozbierali sme veľké množstvo dát. Nakoniec sa nám ten prieskum podarilo robiť až na reprezentatívnej vzorke. A to vám za chvíľočku odprezentujem. A ešte sme urobili druhý prieskum, do ktorého je stále možné sa zapojiť. A ten druhý bol zameraný my sme to nazvali na špecialistov, čiže na odborníkov, ktorí vo svojej oblasti pracujú nejakým spôsobom s osamelými rodičmi. Či už pracovníci z krízových centier, sociálni pracovníci z PKP, áno, zo samosprávy som chcela, ďakujem pekne za doplnenie. A tieto dáta taktiež vám časť z nich odprezentujem. Zabudla som niečo k tomu projektu? Myslím, že nie. Dobre. Akurát ešte, áno, jednu vec. Ten projekt nás tak previedol takým... Za ten rok a pol, ako si to vyspomenula, tak my sme vlastne začali, robili sme tie aktivity. V jeseni minulý rok sme obehli tie krajské mesta a nakoniec završujeme to teraz, ale medzi tým sa nám podarilo urobiť prezentáciu v Národnej rade, kde sme tieto výsledky odprezentovali aj poslancom, niektorým poslancom z parlamentu, aj členom sociálneho výboru a zdá sa, že tento projekt by mohol priniesť výrazne väčšie výsledky a trvalejšie, ako sme čakali 2 roky dozadu, keď sme ho písali. Takže za to sme aj vďační, aj takí povzbudení a už sme napísali aj pokračovanie, tak uvidíme, čo to pokračovanie prinesie, pokiaľ budeme podporení. Takže, dobre, a teraz teda k tým dátam. Ja si to skúsim. Dobre, takže prieskum zameraný na osamelých rodičov. Čiže mali sme tam vzorku 1173 respondentov, čo je taká veľmi pekná vzorka. Vyplnilo nám to prevažná väčšina žien. A takéto geografické rozloženie vidíte. A najviac bolo Ledomodra, Trnavský a Bratislavský kraj, ale v zásade je to také celkom pekne rozložené. Čo sa vzdelania týka, tak väčšina má stredoškolské s maturitou a vyššie vzdelanie týchto osamelých rodičov. Naše dáta, keď my sme si prechádzali CRM, v ktorom máme evidovanú prácu s rodičmi, tak nám vychádzala štatistika, že majú 2,3 dieťaťa. A z tohto prieskumu nám vyšlo, že najpočetnejšia je... Najviac majú 1 až 2 deti a najpočetnejšia veková kategória detí je 7 až 14. A potom tie mladšie deti. To znamená, že nám to vyplnili aj ľudia, o ktorých síce nemáme registrovaných u nás v organizácii, ale tým, že sme vlastne vyzývali ľudí jednak aj cez niektoré pomáhajúce organizácie, ktoré ste aj tu, aby nám pomohli so šírením tohto dotazníka, ale rovnako aj cez sociálne siete alebo proste cez e-mailové adresy a cez náš newsletter. Že aby nám pomohli šíriť v podstate to, že aby sa rodičia do toho zapojili, že chceme proste dosiahnuť kvantitatívnu vzorku, štatistickú, minimálne 1000 respondentov, čo sa podarilo. A čo sa týka výživného, je to také dosť zaujímavé, lebo až 38% nepoberá z nejakého dôvodu výživné. Väčšina odpovedí bolo, že teda otec nie je zapísaný v rodnom liste, alebo proste neplatí z nejakého dôvodu, alebo ešte prebiehajú súdne konania. Z hľadiska bývania veľká vzorka býva v komerčnom nájme, teda veľká časť rodičov. A to potom, to sa nám pekne ukazuje aj pri tom, o aké príspevky by rodičia mali záujem, keď sme sa na to pýtali, tak bývanie je jednoznačne
O príspevok z hľadiska bývania je najvyšší záujem, pretože tie komerčné nájmy pre takú osamelú matku sú nezaplatiteľné takmer až. To by možno vedeli povedať aj kolegovia, ktorí pracujú v krízových centrách napríklad. A ako je náročné sa z krízového centra dostať a následne uplatiť, ufinancovať si ten komerčný nájom. Ale taktiež sa tu veľa v oblasti vzdelávania detí a podpory dochádzky, prepáčte. A rodičia potrebujú podporiť aj v oblasti starostlivosti o deti a ich vzdelania, lebo to vnímajú ako podstatné, aby tie deti mali dobrý štart do budúcnosti. Viacero otázok bolo zameraných na prácu. My sme chceli zistiť, akú prácu, v akých oblastiach si možno tí rodičia hľadajú a vidíme, že tu sa nám potvrdzuje, že je náročné si zladiť rodinný život s tým pracovným u osamelých rodičov, lebo veľké percento chce flexibilnú pracovnú dobu alebo hľadajú prácu z domu. A taktiež vidíme, že je potrebné rodičov edukovať o tom, že síce na oko sa zdá byť práca na dohodu ako dobré riešenie, ale ten rodič nie je chránený zákonníkom práce, nemá nárok na dovolenku a je to viac na takej svoj vôli aj toho zamestnávateľa, pokiaľ nemá bežnú pracovnú zmluvu. Čo sa týka odborov, tak tým, že aj nám vyplnili dotazník prevažne ženy, tak je z toho vidieť, že až 42% hľadá pracovné pozície. Hľadá si prácu v pomocných pracovných pozíciách ako upratovanie alebo niekde v kuchyni a aj v školstve z dôvodu, aby to vedeli zladiť s deťmi. A taktiež si hľadajú prácu v inom odbore. A ako majú vyštudovaný, áno. A veľké percento rodičov zažilo diskrimináciu pri hľadaní práce. To je aj moja skúsenosť na jednom pohovore, kde sa ma tak rovno opýtali, že koľko mám detí a či si viem predstaviť. A popri nich zamestnanie. A to je taký možno aj námed na diskusiu, či vy sa s tým stretávate, keď pracujete jednak v komerčnom sektore, respektíve aj možno na osobnú skúsenosť. Keď ste sa, či a ako ste sa s tým stretli, to môžeme prípadne potom na záver dať priestor. 38% rodičov zažilo znevýhodňovanie na pracovisku z dôvodu toho, že sú osamelý rodič. Veľmi častým dôvodom je častá očerka, penka, nutnosť navštevovať lekárov s deťmi, tým pádom ten rodič vynecháva v zamestnaní, alebo potom počas skúšobnej doby, samozrejme, veľmi rýchle ukončenie pracovného pomeru, odmietnutie skráteného úväzku alebo práce z domu, aj keď by možno bola takáto možnosť. Ešte vám nechám možno chvíľočku, že si dočítate. Čo sa týka znevýhodnenia na pracovisku, my za tých 6 rokov sa stretávame s rôznymi podnetmi zo strany rodičov. A opakovane sa nám stáva to, že pokiaľ sme rodičia zapojili do ročného programu a ak naša kariérna poradkyňa sa venovala v rámci tej advokácie a edukácie, že aké vlastne sú tam nároky z hľadiska zákonníka práce, že aká je ochrana toho zamestnanca u zamestnávateľa a akým spôsobom to má odkomunikovať, že jednoducho nemá to tlačiť pred sebou, nemá to dusiť v sebe, že jednoducho je oveľa rozumnejšie prísť skôr za tým zamestnávateľom a na tej ľudskej úrovni porozprávať sa, že takýto situáciu mám, to nemusí byť ani problém, ale proste takúto situáciu mám.
a poďme prosím spoločne hľadať riešenia, pretože chcem pracovať v tejto spoločnosti, páči sa mi tu, je to pre mňa dôležité. Čiže tu sa nám aj ukazuje to, že na jednej strane to je, niekto si povie, že len 38,7%, ale na druhej strane je to stále vysoké percento rodičov, ktorí sa v 21. storočí stretávajú s takýmto znevýhodňovaním. Ja viem, že čím väčšia spoločnosť, čím nadnárodnejšia spoločnosť, tak tie štandardy v tých spoločnostiach sú lepšie. Tá starostlivosť o tých zamestnancov a ten komunikačný tón a vôbec celý prístup voči tým zamestnancom je na lepšej úrovni, čo je veľmi fajn, lenže vysoké percento spoločnosti firiem sú tí malí strední podnikatelia, kde to ešte len vzniká. Nie je to ani v zárodku. A my sa práve stretávame s týmto. Alebo sú to zahraniční podnikatelia od Vietnamcov, Číňanov, Ukrajincov a Rusov a kadejakých iných ešte, kde vlastne majú úplne Korejcov, kde majú vlastne úplne iné pravidlá. Dobrý deň. Takže také skúsenosti v podstate máme a preto aj keď sme rodičov zobrali do tohto projektu a učili sme ich advokovať svoje práva, tak toto bol opakovaný bod, s ktorým sme sa vlastne stretávali a ktorí mali oni problém, lebo báli sa. Lebo jednoducho si uvedomovali, že tá práca, za ktorú dostávam mzdu a ktorú odvádzam, teda je pre mňa dôležitá, pretože ja nezodpovedám len sama za seba, alebo teda ten rodič nezodpovedá sám za seba, ale aj za svoje deti. Čiže preto je to pre nich také možno stresujúce práve dobre sa naučiť komunikovať s tým svojim zamestnávateľom. O to som radšej, že sú to aj ľudia zo strany samosprávy a štátu a zástupcovia úradov práce, čo jednoducho naozaj to ponímanie toho osamelého rodiča alebo rodiča v kríze sa mení a hľadajú sa cesty, ako sa na neho pozerať slušne jednak a ako ho nehodnotiť, tak by som to povedala, lebo s týmto sa stretávame, že už len pohľad, už len nejaký taký body language, komunikácia toho tela spôsobuje tým rodičom niektorým fakt, že strach, obavy o to, že čo bude. Keď sme sa pýtali na dostupnosť služieb, tak sme zistili, že takmer 52% rodičov nevie umiestniť dieťa alebo nevedelo do materskej školy z kapacitných dôvodov, alebo ak aj mali záujem alebo možnosť sa zamestnať, tak až 27% to dieťa neumiestnilo, lebo bolo primladé, že malo menej ako 2 roky alebo menej ako 3. A drvivá väčšina rodičov má záujem a eviduje nedostatok nejakých sprevádzacích služieb a možnosť postraženia detí, podporujúcu komunitu. Podporné služby, ktoré by uľahčili taký ten bežný život a starostlivosť o rodinu. Takmer 40% uviedlo znevýhodnenie a necitlivý prístup na úradoch a 84% sa cíti osamelo. To veľmi súvisí aj s tými sprevádzajúcimi službami a mali by záujem o podporujúcu komunitu, lebo teda lepšie sa funguje, keď sa stretávajú ľudia podobného zmyšľania, nazvime to, alebo teda s podobnými problémami. Uvediem príklad. My sme boli v jeseni minulý rok na konferencii v Budapešti medzinárodnej o osamelom rodičovstve, kde sa prezentovali organizácie, ktoré pracujú nejakým spôsobom s osamelými rodičmi. A v Maďarsku, v Budapešti vyslovene majú centrum, kde tí osamelí rodičia chodia, takú tú podporujúcu komunitu, presne, kde sa stretávajú, majú tam rôzne aktivity, a poradenstvo. V oblasti vzdelávania rodičia veľmi vnímajú, že by potrebovali školenie, ako komunikovať s druhým rodičom, aj podporiť vlastné rodičovské zručnosti a až 78% rodičov má záujem o sprevádzanie z krízy po rozpade rodiny.
rodičom taktiež chýbajú informácie o tom, ako by mohli pomôcť a vyfinancovať štúdium svojich detí. Jednak vo všeobecnosti informácie o tom štúdiu a o možnostiach, aj ako to ufinancovať, a 73% by uvítalo pomoc pri výchove dieťaťa v puberte. S čím súhlasím tak osobne, ja mám ešte malé deti a neviem si predstaviť, čo bude, keď budú v puberte, ale pravdepodobne to bude výzva a verím, že dovtedy sa nám podarí aj priniesť nejaké riešenie. A spoločne, tak. Toto by som možno ja, že my sme si spravili aj také porovnanie, že koľko stojí jednorodič v hmotnej núdzi, hej? Že ktorý má minimálne to jedno dieťa. A potom v podstate, že tieto všetky údaje sme brali z UPSVARu, z web stránky, a dávka hmotnej núdzi máte 164, ochranný príspevok, príspevok na bývanie, príspevok na nezaopatrené dieťa, dotáciu na strávu, prípadne na pomôcky, čo vyjde v podstate nejakých 5880 za rok, hej. Keď sme si prepočítavali, že koľko stojí náš ročný program pomoci so všetkými poradcami na tú jednu rodinu, tak sme sa dostali na nejakých 6,5 tisíc eur, záleží to od počtu členov domácnosti. A tento človek, ktorý je na hmotnej núdzi bez nejakých sprevádzajúcich služieb, stojí každý jeden rok toľkoto peňazí zo štátu. A pri 170 000 jednorodičovských domácnostiach, ktorí sú teda v chudobe a hmotnej núdzi, tak nám to vyšlo také celkom úsmevné číslo, takmer 1 milión eur. Pardon. Nie. Áno? No tak vidíte. No a tak sme si povedali, že je tu potom oveľa väčší dôvod na to, vytvoriť sprevádzajúce služby nie len pre ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi, ale aj pre ostatných osamelých rodičov, aby jednoducho sa neprepadli do tej hmotnej núdze a neostali závislí. Lebo cesta von z jednorodičovstva nie je tým spôsobom, že napojíte človeka na nejakú sociálnu dávku, pravidelne sa opakujúcu zo strany štátu ani samosprávy. Tadiaľ to cesta nevedie, to vedie cesta k závislosti. Rovnako to nevedie ani na napojenie na nejaký opakujúci sa príspevok od niektorých nadácií, ktoré za posledné teda obdobie vyšli s takýmto, že dostávate 12 mesiacov nejaký taký príspevok. Pokiaľ nepoberáte alebo nie ste súčasťou nejakého sprevádzajúceho programu, nazvime to teda program alebo proste nejakých iných služieb, tak si zvyknete na takéto niečo a v podstate vás to istým spôsobom tak akože upokojí, rozmazná a ste spokojní, hej? Lebo toto máte na rok. Lenže po roku znova príde nejaký preplesk. Tá ekonomika vôbec celého sveta je z roka na rok náročnejšia, inflácia do toho, nie je to vôbec jednoduché. Čiže preto hovoríme, že cesta z jednorodičovstva existuje, cesta z krízy existuje, ale jedine za pomoci proste špecialistov, za pomoci nejakého sprevádzania, vzdelávania a aby človek a ten rodič bol sebestačný a samostatný. A keď ten rodič dokáže zmeniť seba, reštartovať a zmeniť to svoje myslenie, tak v podstate tie deti to uvidia a opakujú. Prirodzene sa mení to ich správanie. Možno ešte Veronike nechám, že výsledky na špecialistov. Ako som spomínala, tak druhý dotazník, ktorý sme robili, bol pre špecialistov. Tam sme mali zatiaľ 60 respondentov, ale kto bude chcieť, tak ja som nalepila plagátik aj na tom pulte na boku. Je QR kód, dá sa odčítať a dá sa ešte vyplniť. Budeme radi za ďalšie dáta. Ďakujeme. Takže 50% tých špecialistov eviduje, že tí rodičia, s ktorými pracujú, majú neflexibilné pracovné podmienky. Až 3/4 vníma nedostatok systémovej podpory štátu a 80% identifikuje u rodičov finančné problémy. To vlastne koreluje aj s tým, čo nám vyšlo v našom dotazníku na rodičov, kde bolo, že majú záujem o príspevky, hlavne na to bývanie. Tam sa to aj presne ukazuje, vysoké náklady na bývanie. 65% zo špecialistov navrhuje štátne príspevky a zaviesť legislatívne zmeny.
taktiež zriadenie podporných služieb a komunitných centier, to je to, čo som spomenula pred chvíľou, že rodičia naozaj vnímajú absenciu podpory v rámci komunity a rovnako tak zlepšenie informovanosti a vzájomnú koordináciu, lebo robíme každý na takom tom svojom poličku, ale absentuje nám synergický efekt, my to vieme znásobiť, keď budeme spolupracovať. To by som možno ešte doplnila. Za mňa vytvorenie poradní komplexnej pomoci bol veľmi dobrý jednak aj nápad, aj ťah. Lenže za to, čo ja ich evidujem tých pár rokov, tak zmenili x-krát názov a ľudia nevedia, kde sa nachádzajú a je to fakt problém. Akože podľa môjho názoru sa podcenila práve tá informovanosť toho, že ideme teda, a je to pre všetkých ľudí, nie je to len pre ľudí v hmotnej núdzi a takáto informovanosť o tom, že robíme dobré veci, by sa mala viacej na to zamerať. Čiže ak by ste chceli, jednak ako kolegyňa hovorila, tie dotazníka sa ešte dá zapojiť a tu je takýto QR kód, môžete si to načítať. No, z týchto výsledkov jednak, čo nám povedali rodičia, jednak, čo nám povedali tí špecialisti, ako už sme spomínali, boli rôzni sociálni pracovníci, terénni pracovníci, právnici, ľudia zo samospráv, proste tí, ktorí sú v pravidelnom kontakte s cieľovou skupinou osamelí rodičia. Tak sa nám tam v niektorých bodoch spája. Či už je to sprevádzajúce služby, nejaké komunitné centrá, že sa ľudia cítia osamilo, že jednoducho treba spraviť systémové zmeny. Čiže my sme si to chceli potvrdiť, že nejdeme sa pýtať len rodičov, ktorí sú v procese toho jednorodičovstva, ale chceme sa opýtať aj tých, ktorí s tými rodičmi pracujú. Na jednej strane je to zatiaľ 60 respondentov, budeme radi, keď sa nám podarí dosiahnuť tiež rovnako štatistickú vzorku, preto postupne oslovujeme aj iné pomáhajúce organizácie, aby nám v podstate pomohli sa zapojiť do tohto celého, lebo chceme vedieť názor čo najväčšieho množstva ľudí, ktorí sú v pomáhajúcich organizáciách alebo proste v teréne. My sme zatiaľ pripravili taký semafor riešení. Tento semafor riešení sme robili s človekom od úradu komisára pre deti, ktorý, myslím si, že môžem povedať, že viac ako 20 rokov robí v teréne. Jednak s ľuďmi, jednak s cieľovou skupinou. Dnes tu mal byť a veľmi sa ospravedlňuje, pretože chcel byť pri tejto slávnostnej chvíli, lebo za mňa to je slávnostná chvíľa, že môžeme jednak sa s vami o tomto celom rozprávať a jednak vám povedať výsledky toho a tých našich celých zistení, a kam sme vlastne došli. A pán Brixy nám pomohol v podstate zostaviť takýto semafor riešení. Jednak pracoval s výsledkami ako špecialistov, tak aj osamelých rodičov a jednak pracoval aj zo skúseností, ktoré on má vlastne z tej svojej praxe. A jedno z takých riešení je, že, ktoré sa dá spraviť, rozdelili sme ich, takže vieme spraviť na úrovni štátu, samosprávy aj spoločnosti, čo sú súkromné firmy, nejakú okamžitú pomoc, potom v podstate riešenia, ktoré si vyžadujú čas a plus riešenia, ktoré budú niekoľko rokov trvať. A jedným z nich je aj komplexné sociálne poradenstvo pre osamelých rodičov. Jednak rodičia v súčasnosti môžu ísť do poradní komplexnej pomoci, ktoré je na Slovensku 46. Chceme vytvoriť takýto atlas jednorodičovských domácností. To znamená, že zbierame dáta. Ako sme už spomínali, my v podstate nefungujeme per papiera, per excelovská tabulka, per nejaký Word, Messenger a x veci, ktoré počúvam, že niektoré inštitúcie takto fungujú. Tým, že ja som predtým robila v súkromnej sfére a používali sme nástroj na evidenciu práce so zákazníkmi, tak sme si v podstate spravili taký prieskum a chceli sme software na evidenciu, ale aj na ten workflow, na tú každodennú prácu s tými rodičmi. Čiže dali sme si upraviť existujúci software na prácu, alebo na systém práce, ktorý potrebujeme my. A tieto dáta, ktoré jednoducho zbierame, pravidelne aj vyhodnocujeme. A to nám pomohlo aj v podstate v tom rozmýšľaní, aj v tom koncipovaní tej metodiky práce, ktorú máme so osamelými rodičmi v rámci toho ročného programu. Tretím bodom je zrýchlenie posudzovania sociálnych dávok, vzdelávanie pre budúcich rodičov a komunitné jednorodičovské centra. Jednak to vyšlo z prieskumu a jednak si myslíme, že sa to dá vytvoriť aj teraz, že to nechce tak nejako veľa úsilia.
Za mňa by, a myslíme si, že by na to stačilo nejaké zosieťovanie existujúcich komunitných centier, prípadne vytvorenie nejakej miestnosti na stretávanie sa rodín, či už by to boli v poradniach komplexnej pomoci, lebo niektoré poradne majú takéto zázemie vytvorené, niektoré by sa to dobudovalo. Hej? Čiže toto je jeden z takých našich návrhov. Ďalšie sú to riešenia, ktoré si vyžadujú jednak aj odbornú diskusiu ako základ strednodobej zmeny. Ako sme už spomínali, legislatívne ukotvenie statusu buď osamelého rodiča, jednorodičovskej domácnosti, samoživiteľa, alebo samorodiča, proste tých názvov, ktoré už len tu sme spomenuli v tejto miestnosti, tak ich je viacej a my hľadáme, že by bolo najvhodnejšie, aby sa to volalo. Právo na prednostné prijatie dieťaťa do škôlky a do školy. Nož prečo asi chce ten osamelý rodič dať to dieťa do škôlky, keď dieťa má menej ako 2 roky? Pretože jednoducho potrebuje pracovať, pretože tá rodina potrebuje mať pravidelný príjem. Nie z plezíru, nie preto, že matka nie je dostatok matkou a že proste nevie doma obsedieť na zadku, ale jednoducho z toho dôvodu, že potrebuje proste uživiť tú svoju rodinu. Čiže príde nám to dôležité, aby takáto služba bola umožnená osamelému rodičovi. Ja veľmi vítam, není tu zástupca z Trnavy, ale ja veľmi vítam práve aktivity, čo sa nám podarilo dohodnúť s mestom Trnava. Tam sme dokonca zaviedli aj takú kartu osamelého rodiča, alebo jednorodičovskej domácnosti, ktorú môžu využívať aj deti, aj ten rodič. Jednak majú vstupy na kúpaliska, do nejakých knižníc, proste do nejakých aktivít, ktoré samospráva poriada, a jednak sa nám podarilo dohodnúť to, že keď rodič pri vyplňaní žiadosti do materskej škôlky uvedie, že je osamelý rodič, tak tamto uprednostnenie sa naozaj už deje. Rovnako tam žiadame, alebo by bolo práve vhodné na tú diskusiu vytvorenie nejakého dávňového zvýhodnenia pre osamelého rodiča a plus služba dočasnej starostlivosti o dieťa a o deti. Ja viem, že takáto služba dočasnej starostlivosti už v súčasnosti istým spôsobom existuje. Stretávame sa s tým, keď rodičia potrebujú ísť do kúpeľu, alebo dieťa potrebuje ísť do kúpeľu, alebo ide na operáciu, alebo na niečo, s čím potrebuje práve pomoc týmto dieťaťom. Lenže na druhej, má to pod gesciou, myslím si, že samospráva, alebo vyšší územný celok, ale problém je to, že nie je dostatok takýchto odborných pracovníkov. To je jedna úroveň, že vlastne nemajú koho poslať, hej, do tej domácnosti toho osamelého rodiča. A ďalší problém je, že naozaj tí osamelí rodičia o tom nevedia. Že tá informovanosť je stále na veľmi nízkej úrovni. A navrhujeme aj zrovnenie podmienok nemocenského pre osamelých rodičov. Ja sa ospravedlňujem, budem musieť troška aj stáť, lebo to je jedna z daní, že čo sa stále, keď je toho veľa, tak vám odíde chrbát. A načasové plánovanie, to sú práve tie dlhodobé, je to flexibilita pracovného času. Viem, že v niektorých firmách sa už toto deje, ale nedeje sa to v každej jednej firme. Nehovoríme, že chceme dosiahnuť 100%, ale vravíme, že chceme, aby sa v podstate vypočul ten osamelý rodič pri tom príjmaní do pracovného pomeru a aby sa aspoň s ľudskou tvárou pozeralo na neho, že áno, toto je angažovaný zamestnanec, je to zamestnanec, ktorý sa snaží, tak mu umožníme nejaké možnosti, aby pracoval z domu, aby nemusel v podstate stále dochádzať samozrejme v profesiách, kde je to možné, dochádzať do kancelárie. No a desiatky rokov komunikovaná téma bývanie pre osamelých rodičov. Páči. Samozrejme, že sme sa zamýšľali aj nad tým, že, lebo to sú pravidelné otázky, že čo keď to tí rodičia budú zneužívať, čo budete robiť vtedy. Lenže pokiaľ je ten rodič v pravidelnom kontakte, či už so sociálnym pracovníkom, ale práve takým peer poradcom,
takým sprevádzajúcou osobou a ona vidí, že jednoducho na tej pravidelnej báze, na tej pravidelnej úrovni, že akom stave ten rodič žije, ako sa správa. Tak toto by nám malo eliminovať práve takéto zneužívania. Aspoň z našej praxe za tých 6 rokov v rámci toho ročného programu pomoci sme toto dokázali identifikovať a odhaliť. A samozrejme, že pre tých, kde sa nám potvrdilo nejaké kvázi, že zatajovanie, tak sme ukončili tú spoluprácu. Hej. Ale môžem vám povedať, že to bolo tak zanedbateľné nízke percento, že neviem, čo to môžu byť za ľudia, že ktorí by chceli zneužívať, že chcem byť jednorodičom, lebo chcem poberať z toho nejaké... Uh-huh. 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 Dá sa to eliminovať alebo vyriešiť práve tým sprevádzaním. Ja chápem, však to aj vidím, že nie len na úrovni štátu, ale aj samosprávy chýbajú ľudia v pomáhajúcich profesiách. Za mňa by sa dali vytvoriť nejakí peer poradcovia, ktorí by boli v teréne a ktorí by proste pravidelne jednak spolupracovali s tou cieľovou skupinou a jednak by overovali a pomáhali práve tým na tých vyšších odborných úrovniach, ako v podstate robiť a aktivizovať týchto ľudí. Ja chápem, že sú tu skupiny ľudí, ktorí generačne vidia, že nepracovať a byť napojený na nejaký systém je výhodnejšie. Lenže to jednoducho to má krátkodobé oči alebo krátkodobý rozmer. Takíto ľudia sa ďaleko v živote neposunú alebo neuživia. Áno. Mhm. To bola aj materská škôlka a tu som tam, je to úžasné ciele máte. Ale realita je taká, že keď idete do terénu, tak v jednom takom meste, ja som odtiaľ z Nových Zámkov, napríklad je tam kvantum materských škôlok a nestačí to. Proste tie priestory, proste to, že tá realita je úplne niekde inde. A druhá vec je, že vám nezoberú dieťatko, pokiaľ nemá, keď ešte má plienky, tak vás do škôlky nezoberú. Proste na to trvá kapacitne ďalšieho človeka. Nie sú to peniaze, nie sú to ľudia. Ja som bola z fachu, videla som to na vlastné oči, zažila som to. A poviem vám, že tie ciele sú úžasné, ale fakt treba ísť do toho terénu a viem, že chodíte a že ste, ale realita je úplne niekde inde. A to, že vytvárať pre tieto deti to, aby boli na prvom mieste, to zase, áno, ja chápem, ale musíte potom brať aj do úvahy to, že ktorí rodičia to potom budú brať ako možno takú diskrimináciu, lebo ľudia sú všelijakí. A oni proste do tých škôlok a hlavne, čo sú štátne škôlky, ktoré sú nie tak finančne náročné ako tie, ktoré nie sú štátne, tak oni sa tam chcú dostať, pretože častokrát je o moc lepšie vzdelávanie a edukácia tých detí v tých štátnych škôlkach, ako nechcem nikoho dehonestovať, ako v tých všelijakých drahých a vyčečkaných inštitúciách. A jednoducho tí ľudia na to dochádzajú už aj tých horných 10 000, že tá štátna škôlka je pre nich úžasnejšia a lepšia. Tá stará garda, ktorá tam má svoje odchovanie, svoje skúsenosti. A nie je to ľahká cesta, ja vám strašne držím v tom palce. Ale pokiaľ budete chcieť nejaké takéto návrhy alebo možno nejaké odporúčania, tak si to treba do hĺbky aj zhodnotiť, lebo vôbec to nie je ľahké. To si uvedomujeme a preto si práve prizývame aj organizácie ako ste vy, aby ste nám s tým celým pomohli. My to nechceme robiť sami ani náhodou. My potrebujeme práve partnerov v regiónoch, partnerov na všetkých úrovniach, či už sú to pomáhajúce organizácie, samosprávy alebo aj nadácie a súkromný sektor. To sa nedá spraviť. Áno, že o to sa snažíme. Ako som už... áno, páči sa. Spolu súvisia v zmysle, že všetko to pôsobí ako ten jednorodíč, ako unblock. Čiže to je jedno, odkiaľ je, v akom je statuse, a z akého prostredia proste vojdem k zamestnávateľovi s tabulkou som jednorodič a mám ako keby už potom navnímané potreby, lebo som
ja to naozaj teraz úplne odľahčenie, že mám nejaký handicap, hej, ale ani nevieme, prečo som jednorodič, aké sú moje dôvody, lebo sú absolútne rôzne. Niekedy sú nevyhnutné, niekedy sú aj to, že nás ego nejakým spôsobom, všetko možné sa môže stať. Že či existuje aj predstava, že to trošku nejakým spôsobom naozaj vyšpecifikujete. Lebo tu ide len o to, že jednorodič. Myslíte vyšpecifikovať, akože zadefinovať? Alebo zadefinovať to, že vlastne nie je jednorodič z presvedčenia. Nikto nie je jednorodič ako by z handicapov, ale ja som jednorodič ako z presvedčenia. Čiže ja chcem byť jednorodič. A teraz alebo nepotrebujem Nepotrebujem vzťah. Výhody alebo čo, lebo všetci máme práva, máme aj povinnosti, hej, že či existuje ten jednorodič je strašne ešte stále všeobecný pojem. Že kto je vlastne ohrozeným jednorodičom, že teda naozaj môže, lebo to sa stretávame plne, akože veľa vecí tu rozprávame o tom istom. Máme projekt od roku 2017, ktorý jednoznačne preukázal, že sprevádzanie plus finančná pomoc na isté obdobie tú rodinu dokáže zastabilizovať, ak ona chce. Čiže zase sa nám tam vyšpecifikovalo, že vlastne pomáhame, ale musíme aj tým, ktorí aktívne chcú. Či existuje aj v jednorodičstve takéto, že vy máte pojem jednorodič a teraz ide ďalší, ako keby nazvieme to semafor, alebo lievik, alebo nejaké sito, že, a na konci toho zostane, že tomuto naozaj musíme pomôcť. Áno, u nás v podstate vyplňajú ľudia taký prvý kontakt, žiadosť o pomoc, kde dosť detailne zo začiatku sme sa stretli aj s rôznymi názormi, že ja chcem od vás len peniaze, prečo tu mám vyplňať nejakú žiadosť. To sa stretávate určite všetci naprieč vlastne ľuďmi, ktorí pracujú s touto cieľovou skupinou. Lenže tu je práve o tom, že to je taká nevyzretosť a že musia si uvedomiť, že na to, aby sa mne zmenila tá situácia, potrebujem ja niečo pre to urobiť. A na toto slúži práve ten u nás prvý kontakt, sociálny pracovník, ktorý jednoducho zisťuje niekoľko opakovanými rozhovormi s tým rodičom, ako je on pripravený a ako má zvedomnené to, že áno, už som si uvedomil, potrebujem tú situáciu riešiť, alebo je stále v tej pozície, ja som obeť, všetci ostatní za to môžu, všetci ostatní, od štátu, samosprávy, cez bývalého muža, bývalú ženu, svokru, neviem čo, vymenuje vám všetko, potrebuje sa vyventilovať a neuvedomuje si to, že ale ja tam mám tiež svoju zodpovednosť, ja tam tiež mieru svojej zodpovednosti nesiem. A keď sa ja k tomu dospelácky a zodpovedne nepostavím, tak v podstate ťahám so sebou tie deti. A toto je práve na tých opakovaných rozhovoroch toho sociálneho pracovníka u nás s tými príjmateľmi pomoci, aby si to uvedomili. Až potom zaradujeme vlastne do toho ročného programu. A áno, preto my to máme ohraničené jednak na 12 mesiacov a jednak počas tých 12 mesiacov, keď i vidíme a identifikujeme, že toto je rodič, ktorý je tak pasívny alebo tak traumatizovaný, že jednoducho nedokáže sa naštartovať, tak mu buď odporúčime, že pravidelnú psychiatrickú alebo psychologicko-terapeutickú nejakú pomoc, že vlastne nevieme mu my ďalej pomáhať, alebo keď tam vidíme, že niekoľko generácií sú zvyknutí na len pomoc vonku, pretože áno, existujú ľudia, ktorí perfektne poznajú všetky možné organizácie v regióne. A napoja sa na potraviny, napoja sa na humanitu, napoja sa na drogériu, napoja sa na hentých, na takých, od tých majú zase deti a tak. A takto dokážu proste premigrovať v tom danom svojom regióne úplne, že nasieťovať sa na všetko. Je to riešenie, ale malo by to byť len dočasné. Je super, že toto tí ľudia majú zručnosť a že to dokážu, ale nesmú takto prejsť celým životom. Lebo takisto naučia svoje deti, že takto sa to má a naviažu sa vždy na nejakú inú pomoc zvonka, na nejakú organizáciu a nedokážu sa osamostatniť. A toto isté učia takýmto správaním svoje deti. Čiže snažíme sa presne o to, že aby sme čo najlepšie identifikovali, nemáme čarovnú guľu. Je to prípad od prípadu, pristupujeme k tomu veľmi individuálne. A stalo sa nám, že jednoducho sme sa aj my pomýlili.
Prosím, kto je jednorodič v kríze? Snažíme sa to nejakým spôsobom zadefinovať stále. A budem veľmi rada, že keď, však je to aj spoločná úloha s Ministerstvom práce, ja som veľmi rada, že sú tu aj dámy, možno ak aj vy sa chcete k tomu vyjadriť ohľadom tých legislatívnych nejakých návrhov a úprav, budem rada a dám vám slovo. No, tým, že ja som tu vlastne v zastúpení, my sme už mali na jar v marci 2 stretnutia, kde a vytvorila sa taká pracovná skupina odborníkov, kde sa zapodievame práve tou definíciou jednorodiča, nájsť takú tú univerzálnu definíciu, ktorá by nejakým spôsobom zadefinovala, kto je jednorodič alebo osamelý rodič alebo jednorodičovská domácnosť, takže na tomto stále intenzívne pracujeme. Pochopiteľne, že takým optimum asi je to, čo je aj v iných krajinách, že teda je taká tendencia legislatívne to uchopiť priamo v konkrétnych právnych predpisoch, aby teda cielene vlastne tá pomoc bola. Už len napríklad to, čo tu bolo prezentované, výživné, naozaj, akože aby sme odlišili, kto je ten jednorodič, tak samozrejme potreba, aby si ten rodič uplatnil na dieťa výživné od druhého rodiča, pretože pokiaľ ho nemá, tak potom asi to je problém takisto. Čiže stále na tom intenzívne pracujeme a teda snáď sa nám podarí nejaké také optimálne riešenie. No a ďalšia vec je pochopiteľne, že ja si myslím, že ja môžem hovoriť len za štátne dávky, kde si myslím, že teda v oblasti štátnych dávok máme taký progres, že vlastne jednak pravidelne sa zvyšujú jednotlivé dávky, či už je to rodičovský príspevok, ďalej vlastne prídavok na dieťa. Čiže naozaj v tejto oblasti si myslím si, že sme naozaj prosociálni a je to pozitívne. Keď porovnávam napríklad v rámci koordinácie, keď porovnávam, aké dávky majú nárok v iných štátoch, nie len členských, ale aj nečlenských. V niektorých štátoch nemajú absolútne ani prídavok alebo rodičovský. Čiže my sme, si myslím, krajina, ktorá podporuje rodinu ako takú. Prepáčte, ja som prišiel aj neskôr, lebo dostať sa do Bratislavy je dosť ťažké, do zvyšku Slovenska. Som Karol Langštajn z Mestského úradu v Banskej Bystrici. Stretávame sa každodenne s takýmito prípadmi, ale teraz ma tak napadlo, že ako by ste vnímali ženu, ktorej muž, manžel, druh je vo výkone trestu a sama sa má starať o dieťa. Má problémy s tým, aby aj teda keď chce pracovať, aby ho dal do škôlky, kedy ho musí vyzdvihnúť zo škôlky. A proste celý ten servis, kde sa musí sama starať. Ona de jure nie je sama, manžel je vo výkone trestu, odňatia slobody. Samozrejme to výživné, tie ostatné veci, čo garantujú zákony, sú tam. A že či ideme aj túto ženu vnímať ako osamelú, je to jednorodič, alebo čo to je. A potom ešte taká z druhého súdku, keďže mám zariadenia, ktoré pomáhajú rodinám, aby deti nekončili v centrách pre deti a rodinu, tak veľakrát sa stretávam s tým, že je žena, ktorá má 5 detí, z toho s 2 mužmi, lebo stále mala snahu to riešiť cez manželstvo alebo cez taký vzťah. A zrazu zistíme, že má 5 detí a je sama a má sa zamestnať, samozrejme není schopná zaplatiť žiadne bývanie, možno ani to sociálne bývanie. Čiže tá rôznorodosť, to, čo tu bolo naznačené, že kto dostane ten punc z toho, že je jednorodiča, že má mať tú podporu, to bude asi veľmi ťažké, ale veľmi veľa v tom asi má zohrať samospráva a v tom, ako si nastavuje svoju pomoc pre takýchto občanov. Lebo školy sú v originálnej pôsobnosti samosprávy, čiže je to čisto na samospráve. Čo sa týka útulkov, zariadení, je to, aj keď je to kompetencia ľudský, ale hlavne to robí, alebo malo by robiť. Malo by mať takú tú rodinnú politiku svoju. Jediný dokument, ktorý je dnes známy, je komunitný plán sociálnych služieb, ale to je sociálna služba. Niektoré tieto dikcie v sociálnych službách bohužiaľ nenájdeme, lebo komunitné centrá sú vnímané iba v
iba z pohľadu MRK a tejto oblasti, čiže tie kvázi spoločenské centrá ako v zahraničí fungujú, že to potrebuje byť, aby to bolo dostupné, lebo je fajn spraviť také content centrum pre matky s deťmi, čo sú aj materské centra, existujú, ale tiež zase iba s podporou samospráv, ktoré to chcú podporovať, ale nie systémovo štátu. Nehovoriac zase, že tam to kolíže, keď ako samospráva im dávam dotáciu a poviem, dobre, fajn, ale robte aj pre MRK, tak tam to už viazne zase. Čiže ako je tam strašne veľa nezodpovedaných otázok, ešte ktorými sa treba si prebojovať, ale tak či tak vždy na záver budeme my ako samospráva tá najdôležitejšia asi jednotka toho, aby sme to dali dokopy, lebo centra komplexnej pomoci, perfektné, plus servis. Ale máme KPčko, IPčko a neviem koľko možných poradenských európskymi štruktúrami vzniknutých projektov, ktoré bezbreho teda, že s výnimkami, alebo nechcel som sa nikoho dotknúť, tiež levitujú v nejakom priestore, kde neexistuje zákon o poradenstve. Keď základné sociálne poradenstvo, zákon 448 nie, ale ako keby sme jedným zákonom boli uznaní všetky úrady a všetky zariadenia sociálnych služieb, že môžeme to základné sociálne poradenstvo profesionálne dávať, všetko. Ale ešte okrem toho máme veľký servis, čo nás stojí nemalo. Takže asi v tomto treba trošku tak aj upratať aj legislatívne, čiže držím palce. No dúfam, že nás tým pomôžete. Treba. Lebo aj ja patrím k jednorodičom a ja si nepatrím k jednorodičom, ktorí sa stali z presvedčenia, ale po roku, ako sa nám narodilo dieťa, tak môj partner sa rozhodol, že teda nebude súčasťou nášho života, tak ja som sa rozhodla teda vrátiť na Slovensko. Ja si doteraz pamätám, aké to bolo pre mňa stresujúce, to, že môj syn mal ani nie 20 mesiacov, ja som sa rozhodla dať teda do jaslí, aby som ho nejakým spôsobom dokázala uživiť, hľadať si prácu. Chodil do tých jaslí, áno, je štátna podpora, kde vlastne sa vypláca príspevok, ktorý mi zabezpečil, že som platiť tieto jasle mohla. Našla som si prácu, ale ja si dodnes pamätám, ako som obiehala všetky možné škôlky štátne, aby mi proste prijali dieťa. Lebo to bol obrovský stres pre mňa. Takže myslím si, že nejaký ten filter nájsť bude veľmi ťažké. Samozrejme, určite milión ľudí sa nájde, alebo vždy sa nájde niekto, kto bude chcieť zneužívať ten systém, ale treba aj myslieť na tých rodičov, ktorí nie sú vyslovene v tej hmotnej núdzi, lebo ja som si našla prácu, mala som to šťastie, že moja práca rešpektovala to, že som jednorodič, naozaj snažili sa tú flexibilitu mi nejakým spôsobom dať, ale teda nemohla som ostať na home office celý čas a tú škôlku som potrebovala veľmi v tom čase. Ďakujem. Ste v kontakte s týmito rodičmi, tak aké sú ich túžby, alebo keď filtrujete tie matky alebo otcov, že sú teda jednorodič, ktorý nepotrebuje nejakú finančnú zábezpeku, že je taký ten šťastnejší, má rodinu a to tu už počuli. Takže aké sú vlastne ich túžby, alebo čo vlastne chcú, že či ste sa ich spýtali, že aká je cesta, alebo dobre, tí, ktorí sú v hmotnej núdzi, alebo tí, ktorí sú na pokraji biedy, tak to vieme, hej, že tým treba, to je ten jeden filter. Ale tí, ktorí sú šťastní, ktorí majú podporu rodiny, priateľov a majú aj dobré poslanie, tak vlastne ich túžba, čo je, či sa aj takéto pýtate od tých ľudí, lebo potom v tom filtrovaní sa viete potom nejakým spôsobom orientovať lepšie, si myslím. Ja by som to doplnil, že to je taká naša malá choroba na Slovensku. My veľakrát tie nástroje máme, ale v hlaku ich nevieme zobrať, uchopiť a pospájať dokopy, lebo toto je, dajme tomu, klasická sociálna práca, ktoré je individuálne plánovanie, vedenie klienta, stretávania sa s ním a riešenia. A vtedy už ten sociálny pracovník by mal vedieť identifikovať, diagnostikovať tú potrebu, áno alebo nie. Takže skúsme najprv dať asi dokopy všetky tie veci, ktoré už fakt existujú v rámci legislatívy, štátnej správy, samosprávy a to, čo už je tu uverené. A dať tomu akorát iba takú logiku, taký ten systém, ktorý nebude iba Jachime hodil do stroja, ale
vychádzam z takej premisy, že ak niekto niečo potrebuje a je na tom zle, tak mal by mať miesto point, kde príde požiadať o tú pomoc. Bohužiaľ, ako ľudia nás nevnímajú ako samosprávu, ako ten point, ktorý sme, reálne sme, takisto profesionálne pracujúci ľudia v danej oblasti, ktorí by mali vedieť distribuovať tú pomoc. Čiže my sme ten všeobecný lekár, ku ktorému príde každý ten chorý, a ja by som mal vedieť ho odkázať špecialistovi a viesť celý ten prípad. Vtedy to bude mať logiku. Čiže zase je to na samospráve. My si objednávame takéto špecializované služby ako samospráva. Ak mám jednu rodiča, ktorý vyšiel z CDR-ka, v živote nevidela, otehotnela, ako sa starať o dieťa, tak si objednám OZ návrat, pripútaním matky z dieťaťa, zaplatím ten program a jednoducho tomu, ako dám to tej matke. Čiže zase to je iba fakt spravený súhry niečo, čo existuje, ale samozrejme sú tam aj tie legislatívne veci, hlavne čo sa týka tej zákonníka práce, že zregulovať možno to zamestnanie nie je home office iba, ale tá žena, ktorá má zaniesť dieťa do škôlky alebo do jasličiek a prísť poň, nemôže ten pracovný fond nikdy ako obsiahnuť, čiže mať možno takéto benefity, ale ja som za to, že samosprávy by sa v tomto nemali vyhovárať, aj keby tu bol niekto zástupca z MOSu, tak poviem, máme 3000 obcí a v tých obciach, dajme tomu, je problém s tým, že jeden pracovník je zároveň školský úrad, stavebný úrad a neviem čo všetko možné, sociálne veci, to nemáme páru o 305, 448 a iných povinnostiach. Ale zase sme niekde v tom, že však tu máme okresné úrady, okresné mestá a v tej menšej dedine sa to skôr dá poriešiť tým takým rodinným spôsobom. Takže ja by som ako ten dôraz a apel určite venoval samosprávam. Myslím si, že s vami súhlasím, ale pani chce doplniť? Funguje. Áno. Podľa mňa by to nemalo byť len čisto o samosprávach. My máme 4000 kompetencií, ktoré potrebujeme naplňať. Nejde iba o rodiny, ale aj o iné služby, samozrejme sociálne služby. S tým, že súhlasím, ale podľa mňa by možno bolo potrebné aj vytvoriť nejakú jednotnú metodiku, aby sme sa zhodli v tom, ako ideme pomáhať a aby to bolo možno účelné, aby sme nehovorili iba generálne o napríklad teraz pri tejto téme o jednorodičoch, ale povedzme si aj, akým jednorodičom by sme mali pomáhať, s tým, že s tým prichádzajú aj financie, ktoré sú potrebné naozaj v týchto samosprávach, pretože nie každá samospráva ako Trnava si môže dovoliť vlastne takúto podporu, ale sú aj menšie samosprávy. Áno, je nás 3000, ale toto je naozaj otázka do budúcnosti, ako naozaj ďalej postupovať. Samozrejme, a to je že nový slogan nového šéfa z MOSu, že máme 5000 kompetencií. Áno, máme ich, aj my Bystrici. Hej? Aj by všade, na celom Slovensku. Ale podielové dane takisto každý jeden starosta a každý jeden primátor dostáva na každú jednu dušu. Čiže ako týmto sa ako vyzúvať z toho, ja si myslím, že možno je to choroba toho, že ja robím 30 rokov v samospráve. Že nie som tam, že tento zákon ešte nepoznám, by som si mal prečítať. Ako teraz iba do vlastných radov hovorím, že veľakrát je to čisto samospráve, ako sa k tomu postaví, lebo ona na to peniaze vie nájsť, lebo niečo stojí skoro 0 peňazí. Stačí vedieť iba informáciu, kde distribuovať tú pomoc a dostať ju. Takisto existuje strašne veľa organizácií, ktoré takéto pomoci majú a na jeden telefón, e-mail príde konkrétna pomoc. To, čo je najdôležitejšie v tých životoch tých ľudí, ktorí jednoducho potrebujú prežiť, sú tie základné potreby a to je pracovať, bývať, starať sa o dieťa. Tieto 3 veci. Ja nechcem dehonestovať, práve že ja som aj povedal, že proste hornej, dolnej, tá jedna pracovníčka okrem starostu asi nebude super sociálna poradkyňa a ani to nechcem valať na ňu, ale je to o tých informáciách. Ano, ale máte pravdu v tom, že treba to identifikovať. Ale v tomto zohrávame aj my ako ZMOS úlohu, že vlastne minimálne posilňujeme ich v tom, že im dávame tie informácie, ktoré sú, stretávame sa s nimi, diskutujeme o tom a to, kam to padne a čo z toho vzíde, to je už otázne.
možno, Peťo, chceš niečo povedať ohľadom vašej spoločnosti, vašich skúseností, či už slovenských alebo zahraničných, lebo vnímam Slovensko ako spoločnosť, ktorá vie priniesť zo zahraničia nejaké nástroje a pomoci riešení. A ďakujem obidvom hosťom, že otvorili túto tému, pretože rodičia, áno, žijú v regiónoch, žijú v tej obci, žijú v tom meste, ale my sa opakovane stretávame s tým, že ich to ani nenapadlo postaviť sa a ísť na tú samosprávu. Ja nerozumiem tomu, že prečo práve tá, nie že nedôvera, alebo proste vôbec ani neinformovanosť toho, že je mi niečo, idem teda klopať na dvere, kde bývam v prvom rade. Neviem, to je... Áno. Každé 4 roky máte niekde nového starostu, ten vymetie celý úrad a teraz tí, čo vedeli konečne za 4 roky pracovať, tak tí išli preč a ďalší sa idú učiť ďalšie 4 roky. Ale kvôli tomu som odišiel práve zo štátnej správy, do samosprávy, ale je to presne o tom, že zastabilizovať ľudí, ktorí vedia, ja som povedal, sociálni pracovníci by mali mať takisto asi atesty ako doktori a jednoducho, aby si zaslúžili to svoje miesto tým, že je znalý veci. Lebo ako sociálne veci každý si myslí, že môže robiť ako chce. Potom prišiel ten odborársky zákon o sociálnej práci, samozrejme kto môže, čo môže. To je až príliš odborársky, by som povedal, ale to jasne vymedzuje, že kto je ten človek, ktorý to poradenstvo vlastne môže dať, čo je na jednej strane akože je fajn, ale niekedy pri 89. sme chceli spraviť takú tú stabilizáciu štátnej správy, samosprávy, kde jednoducho, nechcem povedať rovno starosvedské, že definitíva, ale bolo by fajn, keby aj sociálni pracovníci boli na takej úrovni ako doktori v tom zmysle, že my máme liečiť a pomáhať dušiam a životom tých ľudí, nie ich zachraňovať v ponímaní nejakej resekcie alebo niečo iné, ale aby mohli žiť a robiť pre nich podmienky. Takže veľakrát je problém práve aj to, že v samosprávach tých ľudí stredajú ako ponožky. Takže tá odbornosť tam, s výnimkám, ako nechcem sa nikoho fakt dotknúť, ale profesionalita v tom. Adekvátne by mali byť tí sociálni pracovníci ohodnotení a vzdelávaní pravidelne, hej, lebo... Áno. A nebudeme ďalší problém otvárať. Anička, páči sa. No, práve som chcela povedať, že ste z nášho pohľadu, ako to chceme porovnávať s tými skúsenostiami z zahraničia alebo s tým, čo vidíme inde, ako sú nastavené sociálne a štátne systémy pomoci, tak sa to extrémne zle porovnáva. Pretože my vlastne tu máme diskusiu o tom, či vlastne je jednorodič alebo nie je jednorodič a či má právo a či chce podvádzať. A nehnevajte sa na mňa, ale takáto otázka sa inde nekladie. Naopak, keď sa na to pozrieme z tých vecí, ktoré sme navnímali my, tak vyspelé krajiny, použijem toto slovo, hovoria, senzibilizujú ľudí cez verejnoprávne médiá. Pozeraj sa okolo seba. Pozeraj sa, či to dieťa nemá problém. Pozeraj sa, či je obuté. Pozeraj sa, či tá žena neplače. Pozeraj sa, či netrpí a vôbec si nekladú takéto otázky, že či má nárok na škôlku alebo nemá. Ani nechcem do tejto témy ísť. To znamená, že pre mňa v tom semafore riešenie, potom sa dostaneme aj k tej ďalšej otázke, by sme mali pridať ešte jednu takú dôležitú, a to je senzibilizácia nás ako ľudí a naozaj to, aby sme sa na seba nepozerali odsudzujúco. A teraz nehovorím, že tie médiá robia len senzibilizáciu k deťom, k rodičom, hovoria senzibilizáciu aj k tomu nepí alkohol, lebo už zajtra nemusíš byť rodičom. Robia senzibilizáciu k tomu, tvoje dieťa veľa je, no asi to nebude len tým, že je v puberte, možno berie nejaké látky. Robia ďaleko viac senzibilizácie, ktorá nám tu na Slovensku extrémne chýba. A za mňa, ak by štát, verejnoprávne médiá, kultúra, vzdelanie, čokoľvek chcete, poňal prvú túto tému vzdelania k rodičovstve, vzdelania ku krízovému riadeniu života, vzdelanie k tomu, že máš tu úrad práce sociálnych vecí, môžeš sa na ňo obrátiť, keď sa opýtate deti. Ja mám 2 deti, ktoré sú v školskom veku. Keď sa ich opýtate, aké informácie majú o tom, ako funguje štát, ako funguje sociálna pomoc, tak tie deti, keby sa raz ocitli v nejakej situácii, budú stratené. To znamená, že za mňa téma číslo 1, ktorá by mala byť aj v semafore riešení, je senzibilizácia. Senzibilizácia spoločnosti, senzibilizácia detí, senzibilizácia sociálnych pracovníkov, napriek tomu a taká senzibilizácia k ľudskosti, k ohľaduplnosti. To je vec číslo 1. Vec číslo 2. Pre mňa je prekvapivé, že v roku 2025 my nemáme v legislatíve niečo také ako jednorodičovstvo, ako nie som právnik ani odborník v tejto oblasti, ale proste nemáme ju. Sme pozadu. A z môjho pohľadu by sme ju mali skôr postaviť
pracovať na nej a potom hľadať kontrolné mechanizmy, aby niekto tú situáciu nezneužíval. Pretože ak budeme venovať čas stavaniu kontrolných mechanizmov, tak si postavíme bariéry, kvôli ktorým tí ľudia, ktorí tú pomoc potrebujú, teraz ju nenájdu. A súhlasím s tým, že existuje strašne veľa vecí, ktoré v tejto chvíli sú dostupné a presne ako ste povedali, všade je to o ľuďoch a je to o informáciách a nás veľmi teší to, čo robíte a spôsob, akým to robíte a strašne vám držíme palce, aby sa vám v tejto veci podarilo posunúť Slovensko o kúsok ďalej. Ďakujem. Samozrejme. Ja s tým súhlasím, ja mám pocestované veľmi veľa vo svete a moja sestra žije 30 rokov vo Švajčiarsku a o tomto senzibilizme, čo rozprávate, to je úžasná vec. Áno, moja netierka má neskutočnú psychohygienu, či už v škole, od škôlky, ale verte mi, ten štát si to všetko zoberie späť. To, že vám pomôžu, to sa im tak zúročí v dospelosti. Keď vám pomôžu, oni prídu von do tej domácnosti, oni sa pozrú, že aha, nemáš internet, dáme ti ho, ty potrebuješ mať stôl, ty potrebuješ mať stoličku, perfektnú internet, počítať všetko, ale ako náhle nastúpi do reálneho života, sa mu všetko ťahá potom zo svojho platu. Takže ten senzibilizmus, áno, je to super, ale ja si myslím, že Slovensko je jedna čarovná krajina, s úžasnými možnosťami a stále sa porovnávame so svetom, ale my sa nemôžeme porovnávať, my poďme so svojím štítom a dajme to, čo my máme, pretože nie je to také rúžové, ako to vyzerá ani v tom svete. Ďalej, aby sme išli dopredu spoločne. Ale môžeme sa inšpirovať tým, čo je vonku vo svete. A ja som veľmi rada, že sa nám podarilo... Aha, Katka, pardon. Ďakujem, ja som prišla trošku neskôr, takže sa predstavím. Ja som Katarína Hatráková a som psychológ. A teda, Evi, môžem asi takto? Ja by som k tomu rada len dodala, že poznám teda túto problematiku, ale čo je pre mňa na tom také najsmutnejšie je, že ona, tá problematika 6 rokov sa je venuješ ty takto úžasne systémovo. Asi vlastne jediná, čo si to tu uchopila, ale my sme 20 rokov na tom ústredí práce a ministerstve práce o tejto téme hovorili a dneska sme stále pri tom, že si tu ideme definovať úplný základ, pretože každý jedno rodič má dieťa, ktoré v drvivej väčšine tí deti nám prešli systémom sociálno-právnej ochrany detí, ktorý máme vysoko nefunkčný, extrémne drahý, pracujú v ňom nevzdelaní a nekompetentní ľudia a keď sa toto nezmení, tak my tu budeme stále len sanovať následky. A bolo už mnoho okrúhlych stolov, máme rôzne typy stretnutí na gestorských ministerstvách, lebo ten systém je prepracovaný, vymakaný, má rámcovaný zákonom, internými dokumentami, metodikami, ktoré teda teraz mi ústredie nejako už neuznáva a nové si nevytvorilo. Čiže ja myslím, že keď sa nedostaneme k tejto príčine, tak budeme roky sanovať následky. Vyrastá nám tu, neviem, x-tá generácia, tiež tu nejakí sociológovia počítali, že koľka tá generácia už ťažko poškodených detí, ktoré nevyrobili tí rodičia, vyrobil ich ten systém. Čiže inštitucionalizované násilie je obrovským problémom. Takže ja veľmi držím palce a semafor je skvelý a teda niektoré z tých otázok, ktoré tu tiež zaznievali, si vyžadujú odpoveď, ale myslím si, že je treba dostať sa k jadru. Tak len toľko som k tomu chcela. Ďakujem. No, ďakujem, Katka. Ja viem, že poviem takto, že ja som iba rodič, ktorý jednoducho potreboval riešiť svoju vlastnú situáciu a z toho vznikla organizácia, vznikli všetky tieto aktivity. Vznikla aj metóda, aj ročný program, aj x ďalších vecí. A vy ste ľudia, ktorí desiatky oveľa dlhšie rokov a máte oveľa väčšie vzdelanie ako ja práve v tejto oblasti. Neviem, akým záhadným spôsobom sa to podarilo dostať mne, že klopem na dvere, opakovane klopem na dvere a dvere tohto ministerstva práce mi boli otvorené. A ideme spoločne do národného projektu, ale ja to zopakujem znova, že bez tých všetkých vašich skúseností, desiatok skúseností z terénu, z praxe, kde my sa len učíme na niektorých veciach a vy ich máte, tak
my vás privítame v tom, že poďte nás upozorniť na toto, že OK, toto nejaké body ste sem dali, ale treba to ešte doplniť. My to sami ani nechceme robiť. Je to proste nadľudské úsilie. My práve potrebujeme vás, ľudí z terénu, z praxe, ktorí ste si zažili x režimov, x výmen a ktorí viete vlastne oveľa lepšie identifikovať ako my, že na čo si máme dávať pozor a na čo treba teda zmeniť. Čiže ja budem veľmi rada, keď jednak vyplníte dotazník, jednak sa na nás nakontaktujete a spoločne proste budeme vytvárať a tie potrebné zmeny, ktoré je treba teda urobiť na to, aby sa aj my, ale aj naše deti a budúce generácie mali lepšie. Lebo Katka, ja veľmi vnímam, však my sme sa presne zoznámili pri tom, že ja som sa prepadávala úplne dole a tvoj pokojný hlas ma navigoval, že čo mám teda urobiť, hej, v rámci tej rodinnej nejakej terapie. Tak za to ti ďakujem, ale proste nesmieme byť ticho, nesmieme len proste hundrať, že toto je takýto problém, musíme sa spoločne snažiť urobiť aj tú akciu, aj identifikovať, aj pomenovať, aj popísať to, že teda toto navrhujeme zmeniť, alebo toto je ten presný bod. Lebo to, čo my možno v niektorých oblastiach tápame, vy ste už dopredu. Preto hovorím, že my vás potrebujeme a spoločne proste poďme vytvoriť aktivitu, alebo neviem, ako to nazveme, iniciatívu, aby sme spoločne dokázali priniesť práve riešenia. Premostím trocha na ten národný projekt. Pán minister oznámil 21.3., teda, že pôjdeme spoločne do národného projektu, kde by práve osamelí rodičia mali prechádzať takýmto ročným programom pomoci a sprevádzania. To je jedna časť, ktorá vlastne pomôže týmto rodičom. Včera akurát bolo vypočutie na Európskej komisii tohto národného projektu. Bolo vypočutie len prvotného zámeru. Projekt sa bude písať, v lete sa bude schvaľovať. Dúfam, že teda to celé dopadne dobre, aby sme ho 1.10. mohli spustiť. Hej? Takže rovnako aj ľudí, ktorých vy poznáte napríklad v Európskej komisii, aby teda keď chcú vedieť niečo viacej, aby sa na to nepozerali len s tým spôsobom, že prečo iba jeden rodič, prečo nie aj ostatné organizácie. Za nami sú práve tie ostatné organizácie, s ktorými doteraz spolupracujeme, sú v regiónoch, sú naše vysunuté ruky a pomáhajú nám, lebo v rámci toho ročného programu je jedna aj z úloh práve to sieťovanie a to, čo my nedokážeme, lebo máme nejaké personálne možnosti, tak dokážu zase iné organizácie. Takže nie je to len o jednom rodičovi ako organizácii. Za našou organizáciou sú hlasy už teraz 60 špecialistov a tisíce rodičov, ktorí v podstate kričia, že potrebujeme zmenu na to, aby sme dokázali ďalej fungovať. No a druhým bodom v tom národnom projekte je, že my jednoducho chceme zbierať tak dobre tie dáta, aby sme z toho vedeli identifikovať, že čo treba v existujúcom systéme zlepšiť, zmeniť, upraviť, prípadne vymysleť ešte nové. Hej? Niektorí možno to viete, ale ja veľmi vítam túto celú myšlienku národného projektu, lebo takáto vec, že by sa vyslovene špecializoval nejaký národný projekt na pomoc osamelým rodičom, pokiaľ mi pamäť siaha, tak ešte nebola. Ak bola, tak prosím, dajte mi vedieť, ale ja si myslím, že tej osamelej skupine, respektíve znevýhodnenej skupine osamelých rodičov sa takto špeciálne ešte žiadny národný projekt nevenoval. A bolo ich, myslím si, že dosť takých národných projektov. A ja veľmi vítam a extrémne vítam a zopakujem to niekoľkokrát, že tu nejde len o tých 180 000 rodičov, ktorí sú v hmotnej núdzi. Tu ide práve o tých 360 000 tých všetkých, ktorí sú niekde doma, niekde proste si myslia, že mám prácu, robím v korporáte, mám prácu, mám dobre platenú prácu, že vy nemôžete vedieť alebo len hodnotiť toho človeka, že máte prácu, ste vybavení, vy viac nepotrebujete, ale on je v tom celom osamotený a možno sa rozpadáva na nejakej inej úrovni. Mne sa veľmi páčia práve tie riešenia, ktoré v rámci aj konferencie, čo sme boli v Budapešti, ale aj komunikácie, ktoré mám s niektorými zahraničnými organizáciami alebo spoločnosťami, že poďme sa proste inšpirovať, nevymýšľajme koleso, inšpirujme sa tým, čo v zahraničí je už zavedené a prinieslo to nejaké výsledky. Však tie všetky štúdie sú. Takže bola by škoda a bolo by to aj nezodpovedné
A nie len na úrovni či nejakých poslancov alebo ľudí, ktorí sú v samospráve, ale vôbec ako človeka, voliča na Slovensku, ktorý jednoducho bude len hundrať a povie si, že zodvihnem svoje kotvy a idem bývať niekde do zahraničia. Ak by ste sa prípadne niektorí chceli opýtať ešte niečo viacej k tomuto národnému projektu, pretože my sami dostávame od rodičov otázky, že kedy sa už môžu zapojiť do toho projektu. Je to proces. Nie je to lusknutím prsta, nie je nič schválené alebo odsúhlasené, je to proste proces a myslím si, že v lete budeme vedieť, že či sa do toho ide alebo teda nie. Ja dúfam, že Európska komisia a členovia Európskej komisie to celé schvália a my môžeme na jeseň proste s tým celým začať. Čiže má to také dve fázy a ja dúfam, že ten kvázi, nechcem povedať ako experiment, ale tá metodika, ktorú budú rodičia sprevádzaní práve počas tých 12 mesiacov prinesie cez poradne komplexnej pomoci, prinesie oveľa viacej. Vnútornú otázku dávam. 305 zákon sociálno-právnej ochrany detí a kuratele dospelých. Sociálnej kuratele hovorí o tom, že paragraf 75 pôsobnosť obce má poskytovať alebo sprostredkovať programy, ktoré majú predchádzať sociálno-patologickým javom, predchádzať tomu, aby dieťa vyrastalo v harmonickej rodine, vývoje a blablabla. Je toto vlastne cez predchádzajúce paragrafy tá samospráva robiť môže a robí, najmä tomu teda my to robíme. Práve na úsekoch tam, kde tie legislatívy nie sú ešte vzniknuté, ako sú autisti, ako je mobilný hospic, nie je komplet zaplatené. Presne sú to tieto polohy, ktoré akože hľadáme. Ale sám sebe dávam otázku, že ak to ma donúti. Lebo je to zákon, môže, nie, musí. Ministerstvo príde na kontrolu, tak to nemáme. Takže stále tam, akože keď sa aj nastaví ten nástroj, tak musí byť tak nastavený, že buď ide s peniazmi a s výkonom, že musí vykonávať. Lebo ak je to takto laxne dané, že môžete, nemusíte, tak beriem, že tie samosprávy nie každá venuje takú pozornosť teda v oblasti SPOčky, ale keď to budete tvoriť, tak vlastne aj tá aplikačná prax, aby bola jasná, definovaná a nastavená tak, že jednoducho je vykonateľná v hoci ktorom meste, že nebudú musieť sa ohradzovať samosprávy, že nie, nemáme na to financie alebo nejdeme. Len aby ste jednoducho aj na toto mysleli, lebo ten nástroj tu je. Len je to aj o tých ľuďoch, ktorí robia v samospráve. Ja ešte možno takú poznámku k tomu, že podľa mňa je to veľmi správny taký ten pohľad, že tam treba pozerať na všetkých tých jednorodičov. Nielen na tých ohrozených, lebo ja koľkokrát sa zamýšľam aj sama, tým, že sa považujem za jednorodiča, ktorý je finančne zabezpečený, má ten plat tabulkovo celkom dobrý, dokážem to utiahnuť sama, ale za každým, keď príde nejaký nový zákon alebo nejaké zdražovanie alebo niečo, tak sa proste zamýšľam nad tým, ako to utiahnem tento raz. A proste tam naozaj treba nejakým spôsobom to systémovo podchytiť. Ďakujem. To stále len rozprávate o tej ekonomickej stránke, hej? No, kde máte tú výchovu zrazu byť, alebo nie, že to není na obdobie 1 roka, to je na obdobie desiatok možno rokov. A niekto múdry vám povie, že však nájdete si partnera, však veľmi rád by ste si našli niekoho, ale kde sú, hej? To je ďalšia vec a ďalšia vec je aj to, že naozaj tá hranica toho platu alebo tých financií, ktorý má ten človek, je nastavená veľmi nízko, lebo ja viem, čo to obnáša proste postarať sa o to dieťa a chcete tomu dieťaťu dať všetko, chcete mu dať krúžky, chcete mu dať športové činnosti, chcete mu dať aj tú dovolenku a jednoducho je to veľmi ťažké zabezpečiť ako jeden. Anička, páči ešte. Keď hovoríte o tých kružkoch, tak ste mi pripomenuli jednu vec, ktorá je možno veľmi ľahko zrealizovateľná a v zákone existuje niečo také ako príspevok na športovú činnosť dieťaťa. Neviem, či o tom viete, ale vzťahuje sa len na rodičov, ktorí pracujú vo firme viac ako 2 roky a ktorých dieťa navštevuje športový klub a firma musí mať viac ako 50 zamestnancov. To znamená čo? Nájdete tam jedno rodiča medzi týmito ľuďmi. To znamená, že možno v prípade niektorých zákonov
A ešte teda dieťa musí chodiť do športového klubu. Športový klub sám o sebe znamená, že vykonáva tú činnosť dlhodobo a je to podstatne finančne náročnejšie, ako keby chodil na krúžok korčulovania alebo čokoľvek ďalšieho. To znamená, že napríklad tuto je veľmi, veľmi jednoduchý spôsob, akým nediskriminovať jednorodičov a napriek tomu sú diskriminovaní. Ďakujem. Môžeme sa rozprávať veľmi dlho. Ja vám ďakujem za vaše podnety, sú veľmi zaujímavé a potrebné. Ale potrebujeme sa trocha aj posunúť ďalej, lebo my sme mysleli, že za hodinku vybavíme, ale téma všetkých zaujíma. Nám sa podarilo v podstate jednak vytvoriť takú deklaráciu a jednak už aj s 2-3 partnermi, signatármi podpísať túto deklaráciu. Ja vám ju prečítam a nechávam na vašom zvážení, že či chcete spoločne, aby sme v niektorých týchto sektoroch podpísali aj takúto deklaráciu ohľadom nejakej vzájomnej spolupráci. Deklarácia legislatívneho ukotvenia právnej definície domácnosti osamelého rodiča do právneho poriadku Slovenskej republiky a posilnenie podpory osamelých rodičov. Vzhľadom na to, že osamelí rodičia predstavujú významnú skupinu občanov Slovenskej republiky a absentuje jednotná právna definícia domácnosti osamelého rodiča, vzhľadom na to, že absencia právnej definície spôsobuje praktické problémy v oblasti zamestnávania v prístupe k rôznym formám pomoci a podpory, čím dochádza k nerovnakému zaobchádzaniu so skupinou osamelých rodičov v porovnaní s inými rodinnými formami, vzhľadom na to, že absentujú ciele opatrenia na ochranu osamelých rodičov a ich detí pred chudobou a sociálnym vylúčením, čo má negatívne dopady na kvalitu ich života, finančnú stabilitu a budúce životné šance ich detí, vzhľadom na to, že deti osamelých rodičov čelia prekážkam a obmedzeniam vo vzdelávaní, športe, kultúre a iných voľnočasových aktivitách, vzhľadom na to, že osamelí rodičia čelia prekážkam pri získaní dostupného bývania a podpory pri jeho financovaní, pričom neexistuje ucelený systém opatrení na ich podporu v tejto oblasti, vzhľadom na to, že absentuje systematická adresná pomoc pri riešení fyzickej a psychickej záťaže, ktorú osamelé rodičovstvo prináša pri starostlivosti o deti, čo môže viesť k preťaženiu rodičov a zhoršeniu ich zdravotného stavu. My, signatári, vyzývame tvorcov politik, odbornú verejnosť, akademické inštitúcie, mimovládne organizácie a ďalšie zainteresované subjekty, aby sa zapojili do spoločnej odbornej diskusie, ktorá bude viesť k prijatiu jednotnej právnej definície domácnosti osamelého rodiča v súlade s medzinárodnými štandardami a s prihliadaním na sociálne a ekonomické aspekty osamelého rodičovstva, zavedeniu efektívnych opatrení na ochranu osamelých rodičov a ich detí pred chudobou a sociálnym vylúčením, zlepšeniu prístupu osamelých rodičov k dostupnému bývaniu, vrátanie cieľovej podpory pri jeho financovaní, posilneniu systematickej podpory osamelých rodičov pri zvládaní psychickej a fyzickej záťaže spojenej so starostlivosťou a výchovou detí. To je všetko. Pardon? Čiže vytvorili sme takúto... Vytvorili sme takúto v podstate, že deklaráciu a dávame priestor práve vám, zástupcov z rôznych inštitúcií, aby ste nám pomohli v podstate posunúť sa v tejto celej téme. Ja veľmi ďakujem pánovi ministrovi Erikovi Tomášovi, že prijal aj on podpísanie tejto deklarácie, že už postupne na pravidelnej týždennej báze sa stretávame so zástupcami Ministerstva práce, úradov práce a jednak pracujeme na legislatívnych úpravách, jednak pracujeme aj na tom národnom projekte a že ministerstvu záleží na tom, aby sa v tejto téme sme sa posunuli a hľadali teda riešenie, ale aj priniesli tie systémové opatrenia. Ja pevne verím, že nám to všetko vydrží, lebo ono to nie je vôbec beh na krátke tráte, je to proste maratón a pevne verím, že nechcem to časovo nejako ani ohraničiť, či to bude v septembri, alebo to bude na budúci rok, ale ja pevne verím, že všetci ľudia, ktorí jednak podpísali túto našu deklaráciu a jednak proste stoja pri nás, že to s nami celé vydržia. Pretože nechcem povedať, že nie je to jednoduché, ono to je fakt naozaj, že na vytrvalú, pravidelnú prácu na niekoľko rokov. Vy ste sami toho príkladom, tí, ktorí tu sedíte,
že jednoducho vám na tom celom záleží. Ešte raz vám ďakujem, že ste sem prišli a dávam príležitosť stať sa signatármi deklarácie práv osamelého rodiča. Ďakujem.